let's go, vítam ťa u dnešného videa. Dneska to bude opäť Brawl Stars. Tak nezabudni na like, odber, daj si niečo dobré k pitiu, k papáňu a nebudem zdržiavať. Let's go. Poďme na to. Takže toto video bude špeciálne, taká delikatesa. Ako pizza napríklad, hej. No nič, to bol fail. Teda co? Dobre, takže budeme musieť spraviť nejaké questy. Prečo vlastne musíme spraviť niekoľko týchto questov? Pretože, ako vidíte, je tu Legendary Star Drop a v tomto videu bude taká menšia challenge, aby sme tento Legendary Star Drop otvorili a nemôže nám padnúť gadgeta, inak musím plniť v ďalšom videu nejaký trest. Takže nebudem zdržiavať, poďme na video. Takže máme tu nejaké questy. To je napríklad, že musíme zahrať z Mac, hej, 5 krát, alebo musíme zahrať napríklad s Olim, to je tiež 5 krát. No, ja potrebujem CCA, hej, potrebujem aspoň, musím splniť proste tieto, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Takže ja sa ozvem, keď budem mať menší progres. Samozrejme, mám už Emberku, takže let's go, ideme to vyskúšať s ňou. Teda co? Samozrejme nie. No. Hej, takže tu máme Mac a musíme s ňou niečo zahrať. Samozrejme dáme si treba túto solo a poďme na to, let's go. Let's go, prvá výhra, let's go. Guys, tu vidím nejaký tajný quest, ktorý je za 500. Let's go, máme prvých 500. Čož krásne znamená, že tam dole nám svietí krásna jednotka. Že poďme si vyzmeniť, potrebujem Douga, hej. A tu už nás čaká tá legendarka. Potrebujeme nejakých, dáme tu, yes, dobre, dáme to solo. A ešte dáme aj tu Mac a to proste budeme mať easy. Tam má som nový Albert Einstein. OK, tu sme získali 400, tak sa poďme schválne pozrieť. To je iba 700, no nič, musíme pokračovať. Žaby, let's go. Nezabudni na like, odber. Mac ma už onudila, takže nie, Mac si teraz nedám, ale dám si Melody. Inak Melody nie je môj silný akože stránka, takže neviem, či to nebude zlé rozhodnutie. Samozrejme napíš dolu do komentárov, aby si chcel ďalšie takéto videá, tak napíš dolu do komentárov. Thank you. Ako som povedala, Melody nie je moja silná stránka. Inak teraz ideme trio, hej. Máte dôkaz. Posledná hra, ale len tak pre zaujímavosť, máme 24 000 trofejí, takže let's go. To sú moje staty zatiaľ iba 2 kg, ale to vôbec nevadí, pretože hlavná vec je presne tam dole, čo vidíte, 500. Tak si poďme otvoriť Legendary Star Drop. Takže sa prečo kámo reálne padne gadgeta na Mika, ktorého reálne vôbec nepoužívam. Akože mega fail, guys, akože plním ďalšie proste trest, proste GG, guys. Bye bye. To bolo všetko, nezabudni na like, odber a vážne bye bye. Čus.